jednoducho, kto nás akože v niečom uisťoval. A teraz akože príde do nejakej situácie, napríklad kočka prišla do situácie, kedy poriešila si tam vzťahy. Ako na základe rodovej línie, jej mama presne to isté robila. Ona mala chlapa, ktorý jednoducho, ona mu nevedela povedať, že chod preč. On sa vždy vrátil a on vždy proste sa tam nejak. No lenže jedného dňa, ako pár dní potom, už to bolo spracované, sa postavila medzi dvere a zakričala z plného hrdla, ako to slovenské. A celá šťastná mi volá, že Adi, ja som to dokázala. A konečne, a vieš, jak som sa smiala, lebo som si spomenula na teba. Takže o toto tu ide, že ona to dokázala, odtedy sa jej mení, už bola mamina u nás, už aj tá sa mení, už aj tá pristupuje k svojmu mužovi inak. Takže celá tá rodová línia sa proste dáva do poriadku a na nás to je, že vlastne my ukážeme v tom rode tým dotyčným, že proste ide to aj takto. A oni, akože možno to teraz tak nevyzerá, ale oni sa začnú pridávať. A to je to, že oni začnú meniť tie uhly pohľadu, lebo oni uvidia a oni to budú chcieť tiež. A to je to, že už to zacítim a už proste si za tým idem. Či už prídu za nami, alebo si nájdu niekde inde niekoho, kto im poradia, alebo to zvládnu sami, to už je na nich, ale ide o to, že my im to ukážeme. Teraz to bolo zdlhavé, tá rekapitulácia v podstate, keď sa robila poctivo, tak to človek sa potreboval na niekoľko rokov normálne zatvoriť a rekapitulovať úplne každú udalosť v živote, aby si vlastne vyčistil to pole. Ale teraz je vlastne tá možnosť to normálne skokovo pochopiť, ten úzlový bod, prepísať to, ten koreňový problém a všetky tie následujúce, ktoré z toho vznikli, vlastne idú hneď. A prečo to teraz ide? Pretože sa tak rozhodlo, že proste už koniec tohto sveta. Nie, vieš čo, videla som Matku Zem, tá už bola, akože už povedala dosť. Už povedala dosť, lebo už je fakt, že za 50 a ona povedala, že deti moje, že takto sa postavila, že ja vás čakám s otvorenou náručou. Je to tak, že stále vykvitnú kvety. Hej, Je to tak. aj na všetky kvety teraz zakvítajú, vieš, všetky. Je to tak? Akože naozaj, že ja raz, akože čaká, ona už povedala, že ako stačí. Ale to keby si videla ešte okolo toho tej veci. Áno? Sa hlási. Áno. Ja rozmýšľam, že to akože uvažujem, hej, lebo nerozumiem tomu celkom v slova zmysle. Hej. Že si nepamätám tie udalosti, hej, neviem, čo to boli, takže ako sa k ním dostať? Asi cez nejaké svoje krivé emócie, že kde sa necítim dobre v nejakej emócii, tak cez to sa dostať do tej udalosti, alebo... Myslíš tú rekapituláciu? Neviem. Niekedy treba trošku posunúť buď cez tú terapiu, alebo keď si vlastne v prostredí, kde sa aktivuje to pole, tak vlastne sa vynárajú tie zakryté spomienky. Už tým spôsobom sa posunie tá frekvencia, dá sa to v poli vidieť, že sa posunie ten bod vnímania, kde vlastne načítavaš iné spomienky, ktoré tou mentalitou sme vlastne stratili schopnosť sa k tomu vrátiť, pretože vlastne to vedomie aj v rámci dňa sa ti posúva. A to je ako sen, že vlastne ty potrebuješ dostatok energie a schopnosti mať pohyblivé to vedomie, aby si sa vedela dostať k spomienkam. No niektorí sú tak akože ťažko reálne fakt, traumatizovaní. aj tak neviem. No jasné. A city sú kľúče k spomienkam. To znamená, že vedieť cítiť a ten cit je vlastne tá cesta, kde sú uložené spomienky. No lebo ono ti to chodí do reality, vieš. No. To nie je len tak, že teraz ja si neviem na to spomenúť. Čiže v čase to akurát No, odkrýva. ide o to, že ten mechanizmus je tak nastavený, že vlastne tu sa stále opakuje to, aby sme sa vrátili k sebe. To väčšinou sa vlastne vždy ten vesmír ti privedie situáciu, kde sa máš opraviť, lenže tu väčšina ľudí robí presný opak. On si potvrdí ten blok ešte viac, ešte viac. Miesto toho, aby prijal tú výzvu, že vlastne
teraz to vlastne príjmem, že nech sa stane, akože Vieš, to sú tie iné reakcie na tie situácie. Ty inak zareaguješ a zistíš, že tebe sa začne diať úplne niečo iné. Ty ani nemusíš ísť, ale stačí tá reakcia. Alebo prvé, niečo si spomenieš a na základe toho, už keď to príjmeš, tak jednoducho na základe toho sa ti otvoria ďalšie spomienky, vieš. Ale vždy ti to ukazuje to okolie, bez toho to nejde, lebo ten náboj máš v sebe. Čiže ono to, vieš, to je tak geniálne všetko, že jak je to zariadené, že ono človek, keď to začne chápať a jak s ním všetko komunikuje a všetko proste dáva ako význam, tak jednoducho začne pozerať, že ty fakt, že toto, ešte aj toto, ešte aj toto. to je toľko, ja som myslel, že som prečistený a potom akože toľko nových vrstiev, nových a nových a nových. A ide o to, že keď sa čistia tie vrstvy, že? V pohode, ja s tým počítam práve, že to nemá koniec, ako jak by to mohlo. Ale toto má koniec, vieš, len potom už začneme skúmať niečo iné, začneme nejak tak úplne inak fungovať, ale keď je dostatočné množstvo toho svetla, tak vlastne sa prelúpne do toho stavu. A ešte sú vlastne tie skoky, že vrácame sa do tohto svetu a potom vlastne zase tam, že ešte vlastne takto skáčeme, kým sa vlastne stabilizujeme v tom skutočnom svete. Chápete, lebo aj Ježiš vám ukáže, ako on vám ukáže rôzne podoby. On vám ukáže, aký je krásny, ako visí na kríži, aký je krásny, keď na kríži nevisí a šlape si v šlapočkách niekde z nejakého trhu úplne, že luxusný, že ja kúkam na tie šlapky, že to kde si zobral. A chápete, a teraz akože zahalený v kapuci a bez tváre. A hovorím, že ahoj, že to si ty? A on, že to jak vieš. A ja hovorím, ale ja poznám tvoju esenciu, ja sa nepozerám na to, ako vyzerá, že ja už to poznám. Takže on takto skúšal. A to sú všetko len tie, vieš, že ako sa ti zjavím, v akej podobe, no tak spoznaj ma. A oni všetci majú taký zmysel pre humor, bacha. Oni sú takí To vtipkári, ja akože idem na jednu stranu barku a na druhej strane prší, vidím von a tam prší a ja sa vrátim s dážnikom a moja dcera pozera, že mamina, že čo robíš? A ja hovorím, že však tam prší. A ona mi hovorí, že a však to neprší. Chápete? A teraz akože oni si zo mňa srandujú, že ako, a teraz to ustoj, hej? No. On sa to dá vlastne aj tak ľahko učiť, že vlastne keď komunikujem s tými naozaj bytostiami, tak oni, ako, aspoň mne to robia, oni vlastne každú informáciu ešte okorenia nejakým vtipom. Akože takým vtipom, že úplne nečakané, že vlastne vždy je to také nečakané. Tá myseľ to proste nevymyslí, že akým spôsobom ti vlastne dajú informáciu a vždy spravia z toho vtip. Ja som teraz mala také, že som bola úplne v takých voľných, ako v takých svojich, ako by som to nejak cítila, ale nevedela som, že čo a robila som to každodenne nejaké a zrazu sa mi začali srdiečka všade. Tak nie inak teraz. Ale to, a teraz si tak hovorím, že to mi akože, to si akože posielam ja, že aby som, že to potrebujem. Akože si naozaj reálne videla zrazu tie srdiečka. Voda, proste, hej, Rozkúvaš mláčka vody, áno, hej, voda. mláčka vody, srdiečko, proste umývaš riad, ty kokos, penička v nádhernom srdiečku, hej, proste kúkneš na okno, ty kokos, hmla, srdiečko, obratík, srdiečko. A si hovorím, že dopuču, že či to mi tak akože chýba, alebo že niečo, ale fakt som cítila, že to je niekto proste, že ty si už tak akože ridiculous, že už si tak smiešná, jak sa tu trápiš, že tak ti, fakt, že tak ti tu máš to srdiečko, že ak chceš to srdiečko, tu máš mláčku, vieš, alebo ti, a tak, a že fakt, že sú vtipní, ako, ja som to kedysi nevedela, že čo toto je, ja som, vieš, že som to všeličomu inému pripisovala, ale teraz som to tak viac začala chápať, že to oni sú fakt akože takto, že si takú puču z teba proste robia až niekedy. A tiež som v podstate trošku išla spadnúť do toho, že ježiš, že čo, ako, alebo čo, ale vlastne tak jak to ukázali v ten moment, ani inak už sa nedalo v podstate prijať len ako, že hej, že díky za ten vtipek, akože o tom, že už sa, no.
Mala som to teraz také, akože to. No a Myslím potom si, je že to boli ďalšia oni. rovina si uvedomiť, že vlastne kto to rozpráva, že vlastne aký archetyp, aký príbeh vlastne rozpráva, že vlastne čo je to za osobnosť, ktorá sa prejavuje a vytvára vlastne spojitosť reality. To znamená, že mať stále v pozadí ten vnem, že stále hráme role, že všetko sú tu role, ten náš prejav a za tým máš tú hĺbšiu pravdu, vlastne to usporiadanie, ktoré je v takom hlbokom kľude a vlastne tak sa dá odpájať postupne od tých nejasností v tej realite, že vlastne ešte jasnejšie, že tam sa ti potom tie srdcia ukážu vlastne odkiaľ idú a k čomu ma vedú a nezamotávať sa potom ešte do tých mentálnych vlastne vysvetlení, ktoré ťa zase vlastne hodia do toho mentálneho kolobehu, že to stratíš. Takže to je ten tréning vlastne, aj to, čo sme robili, že vlastne vnímam sa, že to telo, že či vlastne je niekde tenzia, že vlastne a z čoho to ide a potom sa to dá stopovať, že vlastne mám niekde nejakú tenziu, skadiaľ to prišlo, že vlastne a potom to vieš aj vystopovať, že si sa stretla niekde pred týždňom s niekým a od neho tam vlastne mám nejaký program, ktorý mi aktivoval a mám sa vlastne len uvoľniť, pochopiť, ďakujem, vyčistené. A to je vlastne potom už taká spontánna rekapitulácia. Keď vlastne rekapitulujeme viac tých vrstiev, tak vlastne viac svietime a to väčšie svetlo vlastne vytvára väčšiu jasnosť v celom tom poli. A až to vlastne tak úplne a potom sa najskôr tak prelúpáva do toho sveta a väčšinou sa tak akože tvárime, že ešte tam ako nechceme ísť, to ego, že nás tak zvedie a potom už není, potom sa jednoducho už rozhodneme, že na čo zase si vytvára tú závislosť, zase nejaký problém. Takže to také hranie. A teraz je to vlastne také, že sa tak skáče, až kým sa to stabilizuje. To sú akoby dva druhy ľudí, že vlastne niektorí zotrvávajú úplne vlastne v tých starých štruktúrach, ktorí sa ich jednoducho nechcú vzdať a tí už treba nechať ísť. Ktorý máte pocit, že máte hotovo? Ja vôbec nie, ja som práve, že vám sa zdieľať, že ak môžem, že ja terajšiu takú výzvu, že mám, že ako keby, že plynie niečo úplne v pohode a že je to také v tej tichej radosti alebo v takom tom pravom, že si to tak človek že cíti a potom presne príde to, čo sa mi to tak zvedomilo, teraz ako sa rozprávame, že potom presne príde niekto a aj na jednej strane si uvedomíš, že to čo robíš, že prečo, treba v súvislosti s deťmi, hej, že povedzme tam mám takú výzvu veľmi veľa a podobne. A treba oni nejak sa bláznia, robia z prostosti a ja sa tak na to teším, ja si varím a sa teším, že ak sa krásne hrajú a potom neviem ako prepne, že tam robia krík a niečo rozbijú a že normálne im to prídem a rozbijem im to, lebo niekde nejaký program im nemali až tak blieskať a že môj oco spí alebo že proste ja zrazu tú radosť, tú čirú radosť pokazím a prídem tam a oni sa tak smejú na mne, si myslia, že to hrám, že kričím a ja vlastne jedna časť mňa hovorí, že to čo tu nacvičuješ, je mi to rovnako smiešné ako im, ale tá druhá príde a ešte ich tam ide proste akože im to zrušiť, aby tam nebol. A teraz som v tom úplne zmetená, že presne, že teda akože kto je kto. Čo ti na tom vadí? No a položila som si minulé tú otázku a presne mám nažité, že občas, keď sa staršia sestra ako rozblázni, tak sa niečo udeje, niečo fyzické, niekomu sa niečo stalo, alebo proste si niekto niečo takže strach. Strach čo? Strach, že tú mladšiu zase niekde vyloží a tam odtiaľ padne, alebo proste, keďže staršia nemá tú. A čo sa mi môže stať? No práve moje myšlienky to gradujú veľmi ďaleko. A to teda Čiže kam? až úplne k tomu, že pôjdeme do nemocnice, alebo úplne až a nemocnice nemám rada a niečo sa aj stane a vlastne až k smrti. No výborne. Čiže toto je typický príklad toho, že decka, všetko je strach zo smrti. To je počiatok strachov. Ale on je niekedy tak zakamuflovaný, že vlastne niektorý si povie, že sa nebojí, ale keď je postavený v tej zmene napríklad toho
že sa ti stratí táto realita a dostane sa do nekoherentnej reality, že vlastne je iná, tak tam sú tie strachy ešte trošku inak, že vlastne ten spôsob, ako sa mu vyrovnať, je vlastne nehať sa ako keby zabiť. Že vlastne príjmam tú smrť a v skutočnosti je to opačne, že vlastne nás to hodí do života. A často vlastne cez tú bránu nechceme prejsť. No dobre, a keď si zavrieš oči a predstavíš si ten strach zo smrti. A teraz bojím sa, že niečo urobí? Tak si to hovorila? Bojím sa, že sa niečo stane? Hej? No tak zavri tie oči a bojím sa, že niečo urobí, že sa niečo stane. A choď do nejakej situácie v detstve, kedy si to zažila. Strach zo smrti. Bojíš sa, že niekto umrá. Že sa niekomu niečo stane. Kde to je? Nemá to tam. Dobre. Dobre, ale základ vieš, že je to tam. Toto máš ďalší program, ktorý si vytvára blok, že to nejde a potom ti znova vytvára tú slučku, ten pocit viny, ten program. Že vlastne, ako by som nekonala nejak správne, čo je nezmysel. V podstate ide o to, že tu nás tie vrstvy tých ilúzií presvedčili o tom, že sme v neporiadku a že nemáme hotovo. My máme hotovo od prapočiatku. A len sme uverili, že sme vlastne nejaký zlý, nekompletný a preto vytvárame cesty, ktoré nás vlastne vedú ešte od toho, že máme hotovo naozaj. Takže v podstate taká mantra by mohla byť mám hotovo. Super veta, taká. Jeden večer sme sedeli a ja mu hovorím, Jožko, predstav si, že máš hotovo. Super veta, dobre. Hovorím, no, máš hotovo. A on, že fakt. Že aj toto je možné, hovorím, no je. A to ako niekedy si tak povie, že to je akože nuda potom, akože čo to budeme potom robiť. No. Lenže to je to To prvé, čo tvorenie už... Preto to asi vzniklo celé. Práve, že fakt ten pocit tej prázdnoty sa hneď naplní tou aktivitou takou úplne vtedy to vie, že takto naplní. Ale tá božská aktivita vlastne už vychádza z toho vnútra a je taká nečakaná, vždy nová, že už len vlastne keď začneme naozaj vidieť, tak vlastne to je neprestajný tok nového. Napríklad tento stôl o hodinu už neexistuje, v podstate to je úplne iné zloženie, ten vesmír tak tečie a my sme si tými predstavami tak zafixovali tú realitu, že veci sú ako sú a pritom vlastne v tom otvorení je to neprestajná sviežosť, je to vlastne bláženosť, ktorá vlastne skrz nás tečie. A niekedy to vlastne vyzerá tak, že vlastne robíme nič, ale len si užívame a hovieme v tom blahu, kým príde tá informácia, čo vlastne máme robiť a to je proste taký náboj, nadšenie a idem do toho, proste to je tá radosť. A Vášeň. Áno, to je vášeň a väčšinou proste keď je dlho nič, tak vlastne zase začneme vymýšľať 1000 verzií, že vlastne toto, že ktorá je z nich správna, ani jedna, v podstate to tak je, že vlastne mysel nám ponúkne 1000 verzií, ako máme niečo konať. A Ty my sa koko, za to keď ti to ponúkne a kým to zase No a ty sa rozhoduješ, ktorá? A ty sa len rozhoduješ. A najväčší prúser je, že ani jedna. No. Že ten čin má vychádzať z úplne inej roviny. To je roviny blaha. No a hlavne zastaviť sa a dať sa do ticha. A to je to podstatné, lebo my začneme potom behať, jak motorové myši a naháňať všetky možné činnosti, len aby sme na to zabudli, hej? A to je blbosť. Akože, alebo ja neviem, tam je pocit nedostatku, hej? Treba. A v tomto, keď sa zastavíte a začnete to vnímať, že OK, že zastavila som sa, nechcem niekde, beriem si týždeň voľna. A nech sa všetci na hlavu postavia, hej.
tak akože proste zastavím sa a jednoducho týždeň si dám vege. Sama pre seba. Hej. A ja som sa takto zastavila proste niečo mňa takto, že robota, ešte terapia, ja som ráno o 4 stávala, chodila o 10 domov, takto som tu akože a v jednom momente stop a ja som to v jednej sekunde videla všetko. To čo robím? Končím. Normálne som to zavrala, že ako, že to radšej budem doma. A dávam tomu dôveru, že jednoducho akože to bol ďalší absťah detská, jak som akože prestala chodiť do roboty. To bolo niečo, akože, jak, vieš, Abstrakt od stresu. že jak nám hovorili, že nechodíš do práce, zomreš od hladu a tieto veci, to všetko so mnou, že akože naozaj ako, jak taký bezďak, potom prišiel vnúk a hovorí mi, že babka, a ty ako skončíš pod vostom, no? A ja že áno, a kto to povedal, že dedo? A ja že aha, ja už mi to je jasné, chápete? A takto som na to v tom, ale v tom tichu a v tom, že som prestala akože kmitať, tak mi to docvakávalo, že aha, jasné, tak odtiaľ to máš, jasné, odtiaľ to. A už mi to začalo dávať zmysel a potom veľmi to prešlo. A ja si hovorím, že ježiš, ako dobre, že som toto urobila. No, ale zo začiatku to tak nevyzeralo, takže akože ide o to, že proste, čo si tam dáme a čo vlastne akože za čím si ideme. Ja podobne, asi pred 4 mesiacmi, keď som prišiel do Adrene na návštevu, už som neodišiel. Ja som predtým robil 12 hodín. Odtiaľ neodišiel? Ja? Doslova. A ja som predtým robil, proste stresoval, chodil som masírovať terapie, proste 12 niekedy aj proste, niekedy som až do polnoci, že vlastne celý deň som od 8 robil a potom som ešte do polnoci išiel inde robiť terapie a proste som sa naháňal, akože taký stres a ja som tam prišiel a ja som prestal robiť, ja som nerobil nič. A ten vtip bol v tom, že vlastne ten výsledok tej sumy tých peňazí bol rovnaký. Že vlastne ja som si len dovolil to mať proste uprdele, alebo jak to nazvať. Ale to je to, že vlastne mám to jedno, že ako to dopadne a tým, že to mám jedno, tak nevytváram tú realitu, že by tam niečo nešlo. A to je to, že vlastne tá konečná suma nakoniec stále je. Tam ide zvyšovanie tých latiek. Tam ide o to, že ono sa tie látky dajú zvýšiť, tam už nemusíme toľko, čo teraz, tam už môžeme ďaleko viac, ale ide o to, aby si to dovolil. Lebo všetko, čo si dovolíme, musíme si to dovoliť proste, keď sme tí zadavatelia, tvorcovia toho sveta svojho. Ale ešte baví sa tej bunkovej závislosti na tom strese, že vlastne tie bunky majú ešte tú závislosť, že potrebujú ten stres a to podprahové také napätie, ktoré v tom prostredí vlastne máme v podstate od narodenia. Ako si to môžeš, keď je to bunková úroveň, to už sa bavíme fyzická úroveň, hej, že sú také nejaké proste, ja neviem, studená sprcha, alebo že ja mám stále v kuse, ale mne sa to už nechce robiť, ja sa v kuse chcem len dať do embria pod perinu proste, vieš, ale to je už také trápené, akože, ale... To telo je super. Telo si treba uvedomiť, že je tiež duch. Že vlastne, ja keď si v tých energiách vlastne spracujem to, že som prietočná, tak to telo vlastne na to reaguje, lebo to je vlastne následok tých jemnejších... A že takto je to veľmi podobná vec, prepáč, že ťa prerušujem, v podstate týmto princípikom my si môžeme akoby meniť, nepotrebujem toľko podporných látok zvonku proste na to liečenie. Dá sa pracovať aj akože tak fyzicky, že ako sme si tu aktivovali tú energiu, že cítim v tých rukách, tak vlastne postupne ju cítiť v celom tele a základ je ich cítiť sa v nohách. Keď sa cítim v nohách, tak to stabilizuje moju pozornosť a môžem potom začať vnímať tie polia alebo v podstate tie fascie. Fascie sú tie balnovo-šlachovité obaly všetkých orgánov a oni aj prerastajú cez všetky orgány, aj kosti. To aj teraz niekedy na to došli, že oni prerastajú úplne všetky orgány, oni držia vlastne pokopy ten skelet a keď je tam to napätie, tak vlastne
je tam nejaká neprijatá tá trauma a tie fascie sú prepojenie medzi tým eterickým a fyzickým telom, že vlastne tam je ten programovací hardware, a on je nadradený nervovému systému. To dáva zmysel. A ono je to vlastne voda, to je 98% je voda, to sú také to vlákna harmonizuje? a oni sa dokážu v sekundách prepájať a keď sa vlastne uvoľňujú, Dáva sa to prepája. zmysel. A tie napätia v tých rôznych hĺbkach vlastne mám v tých fasciách. A ide o to, že potom do akej hĺbky sa viem vlastne ešte ponoriť, tak sa objavujú tie vrstvy, ktoré sa prejavujú na tele. Keď napríklad robím terapiu a niekto má posunuté nejaké stavce, dostaneme sa do hlbšej roviny, odrazu sú tie stavci úplne inak posunuté. To znamená, že ten človek, keď ide dvakrát na rentgen, má úplne inak posunuté. Že v každej rovine mám spojený ten prejav s nejakou inou časťou seba, ktorá sa prejavuje. A to je dobre vidieť napríklad na schizofrenických pacientoch, že napríklad jedna tá podosobnosť má rakovinu a keď sa prehodí do inej, tak v sekunde ju nemá. Že vlastne tie stotožnenia s našou osobnosťou vytvárajú ten prejav v tom tele. No ono je to aj vytváranie si toho, lebo my sme na tie hormóny zvyknutí. To je lymfatický systém, hormonálny systém, si vlastne vytvoríme určité vplyvy tých chemií v tom tele a jednoducho toto nám chýba, hej. A ide o toto zachytiť a premeniť. A proste na tomto je to závislé. To sú tie bunky. Lebo to telo je múdre, ono je fakt ako, to je geniálny prístroj, ako, my to máme ako vidieť a rozprávať sa s tým telom, lebo to telo nám ako to psychosomatikou ukazuje všetko. Tú chémiu vlastne ako toho poškodzovania si vytvárame tými postupmi a odpormi a v podstate je to úplne totožné, ako keď bereme ťažké drogy, tak v podstate keď si vytváram tie stresy, tak to má rovnaké následky. A rovnako sa to dá vlastne prepisovať. Mnohí ľudia vlastne... To prepisovanie ma zaujíma jedna vec. No, však lebo si všimnite, akože oni vám povedia, že ja neviem, mama má rakovinu prsníka a dcera má akože náskok alebo nábeh na rakovinu prsníka, lebo to má genetické. Ale tam nič ani genetické, tam je len to, že to dieťa v tom žije, to dieťa to vidí, ako sa to rieši, to dieťa to počúva, to dieťa v tom žije, teraz akože, a ešte tomu dieťaťu povedia, že vieš, ale ty si ako mamička a pozor si dávaj, akože, a musíš chodiť na tie mamografie, a týmto spôsobom vlastne tá žena chytí to, čo tá je matka. To není na bunkovej vnútornej nejakej báze. Tam sa to len vytvorí na základe tých vyslovovaných slov, tých situácií a tých osôb. To je proste všetko, je informácia. Na základe informácií vzniká komplet všetko detská. A tie informácie majú veľmi veľký vplyv na všetko a zhmotňujú sa. Ako náhle príde niekto, kto má nejaký nález na operáciu a za 2 týždne mu zmizne, ako je to možné. Proste, ale je to možné. A toto je to, že proste to je len nejakou myslou vytvorené niečo, čo tam je, ale v zapätí nie je. Pretože to je úplne jednoduché. Tam to je úplne jednoduché. No úplne nie, keby hej pre vás, ale napríklad ja fakt si radšej proste k niekomu pôjdem, kto mi treba takto pred rokom, jak som sa tu ocitla, proste mala taký chrbát, že fakt ma odmietli maséri, že vy už by ste mali s nevinkám, hej. A proste typeček prišiel, hej, že úplne náhoda sa tu objavil. Náhody neexistujú. No však, ale ako on sa ma ani nedotkol fyzicky. Ja neviem, či si vôbec sa ani nemasíroval vtedy. Ja som vytvoril len priestor bezpečia pre podvedomie. Ale to bola taká, či ty by si neverila, že to sa dá, hej, že to mi nechceli robiť, lebo že už tam niečo, ja neviem čo. Poďme sa poprechádzali, ale ja chcem ešte povedať jednu takú trošku informáciu, že on keby mi aj nepovedal nejaké informácie, treba z minulých životov, alebo
veci, ktoré ja na sebe neviem to čítať. Mne aj vlastne tie informácie podľa mňa veľmi pomohli, že ako keby sa mi to lepšie poskladalo, že ti Informácie sú na lepšie... ukludnenie mysle, aby sa... Nejakým spôsobom, neviem čo, s týmto sa mi to aj, no... A to sú vlastne ako otlačky. To sú otlačky, ktoré vy dostávate, aj keď teraz ešte momentálne tomu všetkému nerozumiete, ale ono sa to poutvára v nejakej situácii, proste v tom čase, zrazu príde aj, aha. Hej. To je tá komunikácia, že v tých jemnejších vrstách my vlastne interagujeme a prepájame. Ak má niekto v aure nejakú traumu vlastne vyriešenú, tak je tam ten návod a to vaše pole to vlastne zachytiť a ono to ten správny čas použije. Že prečo vlastne sa v podobnej situácii nerozhodnúť inak a keď vlastne ste to v tej interakcii niekde už zavnímali, lebo to podvedomie vlastne takto tým stretaním si tie informácie predáva, tak to vlastne docvakne. A ešte vlastne k tým rodom, že vlastne to, čo sa dedí akože geneticky, to sú životné postoje. Tam tie deti vlastne kopírujú to podvedomé prostredie tých energií a tými slovami alebo vlastne skutkami sa to aktivuje. To znamená, že je tam predispozícia toho životného postoja, ktorý aktivuje tá situácia, že vlastne potom už mám zdedenú akože nejakú chorobu alebo nejaký problém. To je to, že vlastne prijal som Rolu. No. Ja napríklad teraz nechcem prijať to, ako mi bolo vštipované, že uvidíš po 30, uvidíš po 40, uvidíš po 50 a také tie programy, že to už sa tam musí vynoriť, hej, po tej 40, to už sa tam musí vynoriť po 50 a nie, ja v tomto úplne si pracujem, že ja to tam mať nebudem, to, čo mi bolo povedané, že s tým vekom príde. Ani by som to neurobil, že ja to tam mať nebudem, lebo to je forma odporu. Viem, čo myslíš, že to je hračka so slovami, ale že ja sa tak zamýšľam nad tým, že prečo by som to mala mať. No, na nič by si to nemala mať, ale proste len si to zvedom, čo ti je hovorené. A normálne si to ako pozri tak, aby ti to bolo, vieš čo ide, aby ti to bolo jedno. Lebo ako náhle sa tomu brániš a rozčuluje ťa to, tak je to presne tá hra, vieš? Ale ako náhle ti to začne byť jedno, že ako super, však vy to majte takto, akože však parada, ja idem, akože, čo ja viem, po 40-ke idem mladnúť, rozumieš ma? A idem si to tu užiť na plnej gule. Ale proste ty sa o tom tak presvedčíš, že to tak je. Že to proste akože, že mne tu 50-ročné ženy ukazujú, ako ráno nevedia dať stať z postele a proste nevedia chodiť. No na čo by mi toto ale bolo? Keď ja chodím za 108-ročnými šamanmi, ktoré proste ako tam pretancujú neviem koľko medzi mladými, vieš, na nejakom tripe. Takže akože o toto tu ide presne, o tú mentalitu toho života. Že proste ako na čo by nám to bolo? Ako takto žiť ako naši rodičia alebo niekto, kto potrebuje brať nejaké, ako venovať takémuto niečomu pozornosť, hej? Že... A ten spôsob toho sebaultravania je vlastne základ dokázať prijať tých rodičov. Lebo v podstate sme... A ty hovoríš, že 50% matka, 50% otec. No, hej, v tejto rovine je to tak. To znamená, že vlastne ja keď mám odpor voči nejakému rodičovi, to znamená, že ja mám odpor voči sama sebe a ten odpor tam vlastne vytvára problém. A toto je často vlastne ten problém, prečo mnohí ľudia sa nevedia dostať ďalej, povedzme, v nejakom duchovnom rozvoji, lebo nemajú plne integrované vlastne tých svojich rodičov. Preto je to vlastne alfa omega mať stabilizované tie korene na to, aby sa dalo vlastne hlbšie zažívať tú pravdu. To nie len rodičov, aj starých rodičov, aj so všetkými, čo žijeme, aj súrodencov, všetkých. Môžem, že... A potom môžeme vystúpiť. Ja sa v celku vyhýbam svojej biologickej rodine, pretože ako začala som dosť tam rozkľúčovávať, dajme tomu, a viem si s mamou akože priamo takto povedať,
len mne to veľmi odberá energiu, tá ich energia, čo tam je a tak ako na mňa pôsobia, čiže ja sa energeticky necítim dobre pri nich, hej. Tak a ja to tak asi budem robiť, to teraz nejdem, že v budem... poriadku. Hej, len... ale teraz to ja momentálne toto ja nepotrebujem riešiť, respektíve nejako to riešim, ale že v slova zmysle rozkľúčovania tých vzťahov a tak ešte to není teda ani zďaleka ukončené. No. Ide o to, že my sme tá generácia bytosti, ktorá sa sem narodila na to, aby vyliečila seba v celom rode. To znamená, že do tých rodov my väčšina ani nepatríme a my sa potrebujeme od nich dostať preč. Ale to, ako sa od nich dostať, je, že ich plne príjmeme a integrujeme, pochopíme a vtedy môžeme sa vlastne napojiť na tie božské rody. Vieš, lebo Nanza hovorí, že a to sa musí, a to sa patrí, a to by sme mali, a inak sme takí a hen takí. Ja som prvé Vianoce urobila, že som nešla nikam. Decka, ja som mala také Vianoce. Že úplne, že také Vianoce, že tam nemusíš nič, vieš? Že nikto ti tam nehundre, aká si, čo máš, čo nemáš. Proste urobíš si to po svojom. A že ďakujem za to, že akože som si toto mohla dovoliť. Ja mám tiež v okolí ako asi väčšinu ľudí, ktorí vlastne hovoria, že tie Vianoce sú najnepríjemnejšie obdobie, pretože vlastne tá rodina je na silu tak spolu a tam to pnutie potom vlastne naozaj ide von a ja som to neznášal od detstva vlastne tie umelé rituály a vlastne ako takéto napätie. A tam A to ináč, má veľa ľudí. tam je veľká pretvárka potom. Brutálne. Tí ľudia, keď si nesedia, tak oni sa pretvárajú strašne a všetko, čo akože sa povie, tak sa berie akože dobre, však akože hovor si, ne? Ale na čo mám byť pri tom takom? Ja už som len tak rada, že nemusím. Že akože proste, ako na čo by som si to robila, hej? Že a potom nám bola jedna známa, ona to urobila tiež. A ona taká šťastná, jak blcha, lebo nič nerozprávala len o rodine, niekde, jak za nich chodia. Proste furt tam nešla, ona sa proste bola u nás, ona sa na to vykašla. A ona hovorí, vieš čo, ja som tie prvé Vianoce bola úplne sama a ja som taká šťastná nikdy nebola. Takže o to ide, že proste máme rozpoznať, kam patríme. A že to, čo nám hovorí, že aké je to dôležité byť pri tej rodine. Ale jasné, akože môžeme byť pri nich, môžeme im ukazovať, akože, ale nemusíme stráviť s nimi čas. No, doteraz boli tie cesty tak, že vlastne väčšinou, keď hovoríme teda v terminológii, že existujú nejaké inkarnácie, tak sme sa vlastne stále inkarnovali do toho rodu. To znamená, že to sa tak volá ten dedičný hriech, v tej Biblii popletené tie výrazy, že vlastne ja som bol napríklad svoj prastarý otec a tie traumy, ktoré som zasial, ja si potom ožívam ako ten právnuk. A takto to vlastne stále išlo dokola. A teraz my keď pochopíme vlastne celý ten rod, všetky tie väzby, tak ide o to, že vlastne sa napojíme na ten rod duše. A už nemusíme vlastne pokračovať v tej genetickej línii takého rodu. A to je práve tá cesta, že tam sa ide opačne, že vlastne keď chcem ísť preč, musím to prijať. To znamená, že až tak, že mi je to vlastne všetko jedno, ja ich príjmam a potom vlastne môžem ísť čisto do tej svojej skutočnej rodiny. Niekedy mám také pocity, že som tam a potom zase z toho vyskočím. Lenže vieš, tam nás všelijaké tie dedičstvá, tieto všelijaké, tieto podmienujú, vieš, že akože a držia nás tam na háčikoch a čo ja viem čo. A to je tak jednoducho, že aj tak si predstavím vždy, že keď sa to deje aj tu, tak to neznamená, že to je navždy. To znamená, že ono sa to časom mení a počasie to bude iné a jednoducho. Ale to, že ja som v kľude, tak to je podstatné. To, že sa dokážem niečoho vzdať, no nechajte si to. Aj to je podstatné. Ono sa mi to aj tak 10-násobne vráti. Ono sa to vráti. To je len strach z toho urobiť niečo inak. Ale my to máme robiť, my máme skúšať, my máme byť jak tie deti. Oni tiež stále skúšajú niečo iné. Prečo by to aj skúšali?
Vieš, kým im to nezakážu, tak oni si preskúmajú všetko, však oni normálne tí dvaja mi povyvlakovali celé tie tašky a v kúse niečo tam robili s tými nástrojmi. Pre nich to bolo zaujímavé. Oni proste potrebovali hrať tie decka, potrebovali si zaspievať s tým, potrebovali zistiť, ako to funguje. Že to je A proste... ty vlastne máš ten postoj, že to máš v bezpečí, lebo niekto by proste to všetko schoval, lebo toto deti môžu pokaziť. Hej, však Segra prišla, ona hovorí, že ja ti ich tuším budem dávať. A ja že no však chudne. Lebo ich berem ako kamošov. Ja ich berem, ja som učila v škôlke, my sme mali tým detiek a my sme boli jeden tým. My sme neboli, že učiteľka tým. A Rianka, toto sú baby, ktoré, oni majú teraz takú, ja si ich pamätám, toto taká jedna naša známa, ona založila takú škôlku, hej, a oni vlastne sú také prvé proste, jak by som to povedala, fakt, že akože prekopničky a držia to, že, a to, vy ste boli, ani pedagogičky nie ste baby, že? A oni idú akože sa od nej učili tých baldorských spôsobov nejakých, ale lepšie ako nič. A Ale oni, oni majú tú školu akože a idú sa a snažia sa o toto a tiež neviem, chcem ti povedať, že treba zazdieľať to, že keď som v lesnej školke, tak si plne uvedomujem všetky veci, ale ak prídem domov z toho, teda buvela, tak zasacujem, aby som nebola akože úplne, že to, moje deti si to už navnímali, že a prečo to voči tým cudzím deťom dokážeš taká byť láskavá, kľudná, vedomá, taká, onaká, a že nám to nedávaš. Pretože my sme v tej rodine toto nezažívali. My to vieme dávať cudzím deťom, ale nevieme to žiť v rodinách. Takže moje deti tiež. Ticho buď, vieš, ja mám toho dosť, dneska som ohúčaná, proste, daj mi pokoj. Chápeš? Tak akože, ako medzi tými deckami, a to moje decko normálne žiarlilo na tie cudzie deti. Hej? Takže akože o toto tu ide, že vlastne... Ja som sa tam nacítila niekedy, že není to len tým vyčerpaním, lebo ja som tam teraz není stále, už Katka je veľa s deťmi, bola, kedy sme boli aj všetko. Obidve sme boli všetko, čiže teraz ich iba rozmaznávam dobrým jedlom a stiskam a ľúbkam a tak. A Katka musí byť pedagóg, potom už len teba. To ide o to, že v tej rodine nás skľúčujú tie väzby. Ja vidím tu DNA v podstate ako také zrkadielka a to sú také väzby, ako sú tie rody prepojené. A a keď si člen toho rodu, tak vlastne máš rovnaké zrkadielka, ktoré frekvenčne vlastne ladia. A oni ťa vlastne, keď tam nemáš prijaté niečo v tom rode a v rode toho máme najviac vlastne neprijaté, to je tá najväčšia výzva, tak vlastne nás to sťahuje do tých deformácií, s ktorými si nevieme pomôcť, lebo to ide vlastne z toho nevedomia. Vieš, koľko matiek teraz má opustiť normálne, že rody? Ako normálne, že celé... Aj deti? Aj deti, no že vlastne deti opustiť. Lebo jednoducho oni sú v iných úrovniach stvorené a tie deti aj to, že rastú, aj to, že sa primodrchajú k druhému rodičovi, ktorý nič takéto nerobí a je to vlastne im s tým zjednoduší život. Ale je to pre nich ako obrovsky ťažké. Ale tá matka jednoducho nič iné lepšie nemôže urobiť, ako sa odpojiť od tej rodiny, pretože ona im týmto vlastne akože ona sa urobí šťastnou a ona im to môže ukázať. Môže im to predať. Môže im to predať z toho života. Čiže aj keď pri nich nie je a niekedy teraz sú totižto tie najťažšie skúšky pre tie mamy a pre tie rody. Akože je to odpájanie sa od toho starého, no? To väčšinou už sú tie také vyspelé duše, alebo z tých kráľovských rodov tie duše, ktoré sa vlastne zvolili. Aj v podstate takúto skúšku, že musia opustiť tú svoju rodinu aj tie deti, lebo väčšinou opúšťame rodičov a my keď sme počali vlastne v nevedomí deti, tak tie deti sú vlastne tie nižšie duše a tým pádom nás vlastne blokujú. A pre nich je to tiež šťastnejšie, keď sa vlastne odpoja, ale to treba individuálne vedieť, že koho sa to týka. Zatiaľ aspoň som si to dala do také roviny, že akože nie je to moje. Dať akože, že nie fyzicky ich opustiť, ale opúšťam tie dané situácie, lebo povedzme, že v našej rodine
ja mám treba iný názor na výchovu, alebo proste to v niektorých veciach cítim inak ako manžel. A veľa som bojovala, ale keď je boj, tak je proste boj. To je zlatý alebo taký, alebo svetelný, je to boj. A tak je mi ako keby, že naplňam si to v tej škôlke, to ako to cítim, mám tam svoju rodinu v duše a tam cítim, že je moja rodina a keď prídem domov a že by som chcela to pretransformovať do svojej rodiny, tak oni chcú, presne, ak si hovoril, že oni chcú to Peťové, ten televízor, ten... No, jasne. A ja teraz chcem to, také nejaké iné rodinné konštelácie, tak som tak ako vytvárala to napätie, že teda no a už ma to tak dávalo dole, presne, že aj s tým, že som ich posudzovala alebo chcela meniť, že iba sa učím normálne to ako, že nie je to moje, že si vlastne, no, sa energeticky zatiaľ iba od toho odpájam, lebo a robím si treba to svoje, hej, že proste idem si do toho lesa, už nikto nechce chodiť so mnou do lesa, tak chodím sama do lesa. A som tam a prijímam rolu toho odputania, že ja som tu, ja som v lese aj 2-3 hodiny a oni sú doma pred televízorom, ale ako boli ma to ešte to nemám úplne spracované, klamala by som. Ja som toto musela Chýbajú mi urobiť. tam strašne. No, neviem. Ja som toto tiež musela urobiť, lebo proste ako môj vnúk, však on 5 No ty si to mala tak, že vlastne... Rape, on bol so mnou v kuse. My sme akože, vieš, čo Od koľkých? Od 5. A ona keby neopustí tú rodinu, tak vlastne by zomrela. Ona to mala až tak definované, a to sa dialo teraz. Že vlastne tie energie by ju normálne zabili. Lebo by vykolali z tej cesty duše. My sme sa chodili kúpať normálne do jazera v zime. On sa, vieš, on sám sa vyzliekol a išiel. Proste. A to do toho, vieš, keď začne niekto, a budeš chorý, a to som ti, a proste, no, musela som začať rešpektovať tú druhú stranu, že to nepôjde týmto smerom, lebo len sa to ako keby zväčšoval ten odpor, ale zároveň som mu odozdala kopec, viem, že aj on vie, že je jasnovidný, predávame kopec informácií, akože začal tvoriť videá svoje a čo ja viem, čo vieš, takže akože aspoň takto na to ide, tak akože síce v tom svete, ale jedného dňa mi povedal krásnu vec, že babkaťka, vieš, ja ešte potrebujem byť robot. A ja som vtedy povedala, že Domi, že vieš čo, ja to rešpektujem. Ďakujem ti za to, že si mi to povedal. Takže akože o tom toto je, že proste, viete, Koľko má rokov, keď povedal toto? 6. Ale no je to zaujímavé, ja keď vidím tú prvú vrstvu, kde vidím tú prislúchajúci rod tých duší v rámci tej galaxie, že ty si v podstate niečo ako kristovská alebo medvedia duša a tí všetci tvoji ostatní členovia tvojho rodu sú hadi. Že vlastne úplne iný druh sa narodí v rámci tej línie. A tieto duše vlastne, čo sa takto narodia, tak vlastne v tomto období kolektívne vlastne robíme tú šamanskú cestu, ktorá bola predtým len pre vyvolených a teraz sa to deje vlastne úplne automaticky na masovom meritku. A až keď vlastne sa oslobodí dostatočné množstvo tých bytostí, tak to lúpne vlastne celé vedomie. Ako ťuk, hotovo. No, ale je dobré, že aby nás bolo čo najviac. Tak ako o toto nám ide. A to sú tie docvaky, že vlastne ako tie bytosti majú to vedomie celé a tam ide o to len dopojiť tie aha efekty, že vlastne viem a nevedel som tú maličkú vec, ktorá je aha dôležitá. Lebo vieš, napríklad, akože jedna to urobí z tej rodiny, ale druhá sa tam bojí a drží sa toho, no mami, nech tam vie, že je v tom strašidelne a potom jedného dňa vybuchne a je z toho nejaká katastrofa, alebo v nej to vybuchne, vieš. Ale ide o to, že teraz jedna to urobí a urobí to ďalšia. Ale to, že už viem, komu mám zavolať, už viem, s kým sa mám poradiť, už viem, kde mám ten prístav, ktorý proste mi toto ukázal a viem, že môžem si to dovoliť a že túto zmenu, keď urobím, tak za to ja dostanem 10-násobne viac. Akože naozaj je to, ako, vieš, a to už vidno, že nemusíš pri tom ani trpieť dokonca. Môžeš to urobiť tak, že proste povieš, že ja som to pochopila. Lebo týmto, že už sa o tom rozprávame, tak už to ide von a už máme tie informácie všetci spolu, že to takto proste je.
Okay, Ja som to úplne to teraz to ide do tej hĺbky, hej, že proste som lípla na tom, aby to bolo takto. Aby sme tu takto, my si tu. Áno, Môj manžel to volá, že hudu žili a budeme si tu. áno, A ste áno. hovorili, že o medvedích dušiach alebo hadích dušiach. Aké sú To- všelijaké možnosti? Tých spektier videnia je viacero a keď tá Si chcela vidieť, čo si ťa? prvá sféra, No, trošku. keď začneš vidieť, tak, Je to dosť tak budeš dôležité. zhrozená, že Teda začneš dosť vidieť. dôležité. Ale tie duše sú vlastne akoby nejaké povahy, že sú vtáčie bytosti, ja som to začal vidieť v tých ľuďoch a keď ku mne začali chodiť všelijaké také hmyzákov, ja som nevedel, že čo mám robiť. A väčšinou je tu hmyzákov. A akože tiež v chceli podstate. od teba konzultáciu a všetko toto, hej? To, keď sa má, sa mi to ukáže, proste to Ok. vidím a keď nie, tak to vôbec nie treba riešiť, lebo to Ok. úplne zbytočné, sa potom to ego zapodieva nejakou svojou výnimočnosťou a je to zbytočné. No, Je to, niekedy je to iba pre mňa informácia a niekedy to aj rozmýšľam, či to hej, vôbec to niekomu potom poviem. akože niekedy to A stretnete s to sú takým... tie galaktické príbehy, že vlastne ten galaktický príbeh tých duší, ako to celé fungovalo. A to je tá, nazvime to tá prvá, za prvou oponou. Potom tých opon je aj 5. Som mala ľudí pri sebe, ktorí sa naučili rozprávať to, čo ja. A bolo zaujímavé vidieť, ako ich to ego stiahlo naspäť do toho, kde boli, kým prišli. He? A ešte sa to vystupňovalo ešte nižšie. Čiže akože... Akože že niekto som, že to duchovné ego. Mhm. Takže je to, aj toto je také, no, je to... To aj tie životy, to sa má otvoriť, keď proste sa má prirodzene. Ja som išiel po ulici a proste odrazu život, proste úplne nejaká magia v Egypte. A idem po ulici a zvracam z toho. Že vlastne tak spontánne. Alebo niekedy cez ten regres sa dá niečo pochopiť, ale ja v tomto momente už mám presvedčenie, že to minulé životy neexistujú, lebo my si ich tvoríme vlastne teraz. To prepojenie. Ale tiež sme mali kočku na tej celistvosti a niekedy má on vízie, niekedy ja. A bola tam a ona vlastne, my sme išli cestou, jak ona strašne proste revala za tie všetky ženy v rode, za tú hroznú bolesť, za tie deti, vieš. A to bola tiež jedna z žien, ktorá má odísť ešte od dosť malých detí. Takže vlastne akože je to, lebo s ňou ani tie deti nechcú ísť. Takže, lebo oni sa radšej držia pri tom takom, že dobre, však ako rob si čo chceš, hej. A toto je to lákadlo, že No, moja proste, staršia dcera mi položila otázku, ale chceme to aj my? čo? No, treba, keď som mi povedala, že prosím, vypni ten počítač, vypni, hej, že poďme niečo robiť, poďme piec, poďme, hej, a ona povedala, že ale ty si sa neopýtala, či to chceme aj my. A my to nechceme. Nie, oni to nechcú. Ja chcem sa hrať na tablete teraz. Ja povedala, mamina, ja to nebudem počúvať. No, jo. Že ja ti vôbec nerozumiem. Nie, ona akože rozumie, ale ona ako to uvedomuje, že to moje. Moja predstava o tom, ako by ona mala vyrastať. Mne to trvalo 30 rokov, keď som to máme povedala. Také niečo. My ideme teraz kolektívne vlastne tú najťažšiu cestu, predtým to vyvolení šamani, vlastne bola taká cesta, že ten učiteľ toho adepta našiel takzvaného malého tyrana, proste človeka, ktorý úplne ho neznáša a proste mu hrozí smrť. A teraz sa nám to vlastne deje, tých malých tyranov máme tých rodičov a my máme vlastne spracovať už v tom rode tú, ako ten najťažší výcvikový vlastne stupeň. A keď to už zvládneme, tak potom už naozaj môžeme žiť tú pravdivosť. Preto je to vlastne zaujímavé, že vlastne tu sa tak rozhodlo, že tu v tých rodoch, čo sme teraz mnohí narodení, takže to je zaujímavé, že vlastne čo si tie duše dovolili, že zvládnu. To znamená, že čím viac akože tých traum a vlastne tých blokov a takéto, to sú doslova najskôr úplne znetvorené duše, že sú úplne na dne a až nájdú tú silu vlastne to všetko spracovať a pretvoriť. A tým pádom vyliečia vlastne celý rod. Respektíve oni spravia ten návod a majú všetci v tom rode prístup k tomu riešeniu. Tam už majú tie kódy zadané a oni majú už ľahkú cestu, lebo s tom môže len takto, keď sa rozhodne rozkodovať celé. A
A potom, keď sa tie skupiny sa spoja, tak vlastne už tam není žiadna väzba na tie pokrivenia a môže sa vlastne žiť ten božský svet. No a všetci si idú čiže tam nejde o to. A ešte toto, že osvietenie, že to je akože niečo, čo akože ťa vystrelí do nebička a potom si tam plávaš na obláčiku. Vieš čo to je? To je proste uzretie ilúzie, decka. To akože ja som... To osvietenie. No? Ako pomenovávaš, čo znamená osvietenie. Dá sa povedať, že poslednú bránu stráži niečo ako, nazvime to Satan alebo niečo. A on, keď sa mu priamo pozeráte na ňo, tak on vám ukáže na konci vlastne všetky tie archetypy ilúzií, že vlastne v čom sme my boli. A ideme vlastne cez neho a on... A kto nám to... A to je taká ilúzii? v ktorej tú realitu musíte pochopiť a urobiť určité úkony, ktoré sme neboli zvyknutí robiť. Takže idem vystupujem z komfortnej zóny a keď to neurobím, tak dostanem po poprčí. Takže toto je osvietenie. Tam už ste napojení na ten božský tím, ktorý vás vedie a ten s vami komunikuje a proste dodáva vám odvahu. Ale je to asi najťažšie na svete, čo som zažila. Tamto, čo som zažívala, to utrpenie tej hrôzy, tak to bolo niečo, ale na toto treba odvahu. Na toto treba takú odvahu a ešte keď si to dáte tak, že idete do toho sami a že vám nikto nerozumie, tak to je šupa. To si fakt musíte priznať všetko sami. A to je potom akože úplne mega. A že tu už je taký akože, toto je super, že ja som potrebovala, ako som si týmto prešla, ja som si povedala, že ja potrebujem dať tým ľuďom, ktorí toto zažívajú, tú pomocnú, ako to nie je pomocná ruka, ale ten doprovod. Lebo viem, aké to bolo pre mňa ťažké a jednoducho som si vedomá, že toto potrebujete. Toto potrebujeme všetci proste, aby sme takto ako jednoducho ľahko cez to prechádzali. Aby sme vedeli, že naozaj, že prídem, poviem a rozumiem, hej, chápem a dovolím si to. Vieš, že o toto tu išlo, lebo to prechádzať tým sama, to bolo pre mňa ako, že ja som miestami nevedela, kto som, ja som nemala to komu povedať, nemala som sa s kým poradiť, proste prišli rôzne situácie, tak som behala po tých ceremoniách, tam vám tiež nikto nič nepovie. No a to je tá fáza strata formy, že vlastne stratíš tie archetypy, tie stotožnenia a proste to je šialenstvo v podstate. A keď už je tá podpora v tom, tak vlastne človek vie, že môže byť s tým v pohode. Že v pohode. Asi sa to nedá zrovnávať, ale my v našej školke takto vzájomne ako rodičia robíme podporu. Že keď oni prídu zvonka a prídu s tým, že čo dostávajú od systému babiek, teda, a my si to tak akože vzájomne vždy tak poliečíme, že tým, že my sme si tým prešli vo výchove s Katkou, tak si priťahujeme rodičov, ktorí to tiež zažívajú a úplne v pohode si potom vlastne vytlačíme, vystiskame a vlastne my vedieme ich deti tak, ako si oni predstavujú a vieme sa pochopiť ako ľudské bytosti, že čo zažívajú, keď idú k babke na Vianoce a podobne. Ale vo veľa veciach to ako sa snažíme tak rozpúšťať, aby zase nebolo, že sme nejaký tábor proti niekomu, lebo to tiež nie je. Že proste, ale oni to tak majú a tým, že my sme si to prežili, tie naše vlastné bolesti, tak si tiež myslím, že nás to tam asi vystrelilo s Katkou aj kvôli tomu vlastnému prežitku. Že vieš, nesúdiš, neposudzuješ tých, ktorí to žijú teraz, lebo majú menšie deti. No. Takže tak si nejak predstavujem, že mohol fungovať ten nový svet, že vlastne sa budú stretávať ľudia, ktorí bez slov, hej, že si proste na seba pozrieme a viem, že proste poznám to, zažila som to, aj moja sa hodila o zem, alebo niečo čokoľvek, že cez ten prežitok vlastne. To je vlastne o tom pochopení tej druhej strany, že vlastne tu sa ľudia ukotvili vlastne v tom Matrixe kvôli tomu, že sa bránia zažívaniu utrpenia. V podstate ako keby nebola inštruktáž pre tie duše, alebo vlastne stratili to, že vlastne ja tú bolestnú situáciu mám plne prijať. To znamená, že tá duša má prijať tú udalosť a nie sa jej brániť.
tým, že sa bránim tomu utrpeniu, tak vytváram vlastne zacyklené utrpenie nekonečné. A to je to, že vlastne dovolím si prežiť to utrpenie. Alebo že napríklad idú ma proste Ježiš, ja som si zavraždiť. včera a ja to utrpenie príjmem. dovolovala prežiť, to je taký To je príklad, že vlastne idú ma proste ja neviem, podrezať a ja to príjmem. A v skutočnosti, keď to príjmem, tak sa tá udalosť nakoniec ani nestane. Nemusí sa. Ale to sa nedá oklamať. A tým pádom vlastne je tam ten prežitok. A keď ja vlastne cuknem, že vlastne mám odpor voči tomu, čo sa deje, tak vytvorím ten blok, vytvorí sa to vyskočenie tej duše z tela a tým pádom je tam nevedomie v tom systéme. A v podstate to je choroba. Tým, že máš tú energiu tu, tak vlastne chýba tu informačná časť poľa a ten systém nevie vyhodnotiť, čo tu je, lebo tam nie je to vedomie, ktoré je vyskočené, pretože vlastne tá konkrétna situácia spôsobila, že to vyhodí. A podľa vlastne druhu emócie to chytí ten konkrétny orgán. Takže ide o to navrátiť sa do seba. A to telo je vlastne k tomu taký akože ukazovateľ. Ale to je vlastne len predĺžený stav mysle. To znamená, že keď je choré telo, je chorá myseľ. Takže tú myseľ treba vyliečiť. Treba dovoliť, nech sa samo vylieči, lebo vlastne tu stále prebieha ten samoliečivý proces, ktorý stačí iba nechať tak. To znamená, že prestať sa srať tomu Bohu do práce. Že vlastne uhnúť s tými myšlienkami a nechať to, nech sa deje to hotovo. To hotovo je vlastne tá Božia svätá cesta, ktorá je pre nás určená a my sme len si vytvorili predstavy, že sme proste niekde inde. A z tej prítomnosti, keď sa naozaj tak scelím, tak ja si prepojím a stvorím tú novú, tú skutočnú minulosť, ktorá vlastne tú prítomnosť opraví. A funguje tak, prepáč, povedz. Spomínal si, že vlastne sa rodíme do rodov, ktoré nie sú naše. Akým spôsobom sa dostávam do týchto rodov? To sú už Vyberáme si. tie bytosti, ktoré naozaj na sebe pracujú a naozaj vnímajú, že sú proste, že tam úplne niečo nesedí, že proste nikto ma tam nechápe. To sú také čierne ovce, ktoré tu majú tú úlohu to spracovať pod tou veľkou záťažou. To nie je akože úplne každý, ale vlastne v tomto období tu vidieť také bytosti, že to je akože nádhera. Väčšinou sú to tie nechcené deti, vieš, čo sme hovorili. A v podstate akože tie také, že vieš, sme ako z toho prirodzená sa tí rodičia na to babu tešia, hej. A toto, vieš, to, že to dieťa od malička má pocit, že nie je prijaté v tej rodine. A proste vyčnieva tam, jak súrodenec je tam milovanejší, vieš, cíti sa tam nejak akože cudo. A ešte nehovorím, že väčšinou v tých rodoch sú nejakí alkoholici alebo proste niečo sa tam tak točú A mnohí si to detstvo tak vytesnia, že vlastne ani si neuvedomujú, že mali nejaké traumatické detstvo, že proste to majú úplne vygumované a až keď sa ide po pokorení toho nejakého problému, tak sa tam objavia tie spomienky, ktoré vlastne vytvorili tie bloky a tie filtre potom v tých udalostiach. Dáme nejakú pauzu? Dobre. 5.